Mesto Bratislava zdvihne ceny viacerých poplatkov. Daň z ubytovania narastie o 64% a v priemere o 25%. Stupnú úhrady v zariadeniach pre seniorov, školné v základných umeleckých školách, poplatky pohrebníctva Marianum, ako aj vstupné do športovísk a mestských kultúrnych inštitúcií. Primátor Matúš Valo to zdôvodnil dosahmi prijatej legislatívy a inflácie na rozpočet mesta. Bratislavské zastupiteľstvo zobralo na vedomie konečnú podobu urbanistickej štúdie centrálnej rozvojovej osy Petržalky. Ide o najväčšiu štúdiu, aká bola v tejto podrobnosti na území samostatného Slovenska spracovaná. Cieľom štúdie je pripraviť podklad pre novú reguláciu zástavby územia a podporiť prírodný charakter priestoru okolo chorvátskeho ramena. V Bratislavskom samosprávnom kraji plánujú zrušiť z dôvodu optimalizácie 4 stredné školy. Medzi nimi je aj Stredná odborná škola hotelových služieb a obchodu na Pántoch. Upozornil na to poslanec mestskej časti Rača Ján Polakovič s tým, že o tom budú župní poslanci rozhodovať na zasadnutí 30. marca. Bratislava a Ministerstvo spravodlivosti budú spolupracovať s Devínom na ukončení nútenej správy. Súčasný zákon totiž neposkytuje účinné nástroje na odlženie samosprávy v situácii, v akej sa ocitla mestská časť Devín. Tá dlží viac ako 12 miliónov eur a v nútenej správe je od roku 2005. Mesto sa pripravuje aj na modernizáciu Ružinovskej radiály. Mestská časť Ružinov ako príslušný stavebný úrad vydala začiatkom marca územné rozhodnutie o umiestnení stavby. Nasledovať bude stavebné povolenie a súťaž na zhotoviteľa stavby, ktorá by mohla byť ukončená v lete tohto roka. V takom prípade by sa projekt na kľúčovej električkovej trati začal realizovať v apríli roku 2024. Všetko však bude závisieť od dostupnosti externých finančných prostriedkov. Postupná revitalizácia Račianskeho mýta prinesie aj zmeny v sadových úpravách. Časť tradičných ružových záhonov v parku nahradia trvalky, ktoré majú silnejšiu vodozádržnú schopnosť. Rúže však súčasťou daného priestoru zostávajú a presadené budú len v rámci parku. Ambíciou nového mesta je postupná revitalizácia celého územia z externých zdrojov. A na záver pozvánka na sobotu, konkrétne do Karlovej Vsi, ktorá bude už po druhýkrát dejiskom stredovekého festivalu Karlsdorf Plac. Organizátori sľubujú program plný historických remesiel, rytierov a napínavých súbojov. Festival sa bude konať v Karloveskom centre kultúry a priľahlom parčíku.